o chvíľu sa začne naše zápolenie v 18. ročníku Trenčianskeho robotického dňa, ale najskôr predtým, ako môžeme slávnostne otvoriť súťaže, je nutné, aby sme predstavili poroty. Za mnou stojí náš pán riaditeľ strednej odbornej školy, ktorý je zároveň predsedom celoštátnej odbornej komisie, pán inžinier Kochlík, a hneď vedľa neho je člen celoštátnej odbornej komisie, pán Hubinský. V predstavovaní porôd pôjdeme pekne. Po poradí začneme kategóriou Follower Easy. Ja by som poprosila pána Pavla Božeka, pána Miroslava Birása a pána Vladimíra Placha, aby sa dostavili sem ku mne na pódiu. Poprosím z tejto ľavej strany. Tá istá porota je aj pre kategóriu Follower Easy pre stredné školy. Trošku náročnejšia kategória už podľa názvu je Follower Arts. A tiež máme súťažnú porotu v kategórii pre základné školy, ktorá sa nám zhoduje so súťažnou porotou pre stredné školy. Nie je to vo všetkých kategóriách, tak ale by sa nám to podarilo. Poprosím, aby sa k nám na pódiu za pánom predsedom dostavil pán Marian Hudboš, pán Igor Krevnický a pani Renata Navikiene. Ešte doplníme, tu máme člena pre kategóriu Follower Art pre stredné školy. Tam je to zloženie poroty trošku iné, pretože predsedom pre stredné školy je pán Hruboš, podpredsedom pán Krenický a členom je pán Kestutis Navikas. Ďakujem. Možno aj vám sa zdá zvláštne to meno, pretože sú to naši priatelia, ktorí prišli z Litvy, pozrieť sa, ako to funguje u nás a dúfam, že si odnesú len príjemné a pohodové zážitky. Ďakujeme. Ako tretiu by sme vám chceli predstaviť súťažnú porotu pre kategóriu Do It. Pre základné školy je pán predseda pán Pavol Kolár. Je to isté meno ako pre stredné školy, ale tu sa nám trochu mení obsadenie, pretože podpredsedom je pán Miroslav Cisár, členkou je pani Lubica Miková, to je porota Do It pre základné školy, a súťažná porota pre kategóriu Do It pre stredné školy s rovnakým predsedom je podpredsedom pán Jakub Ďuriška a členkou pani Darina Dupláková. Poprosím, aby sa dostavili na pódium. A dostávame sa k predstaveniu poslednej súťažnej kategórie, a to je kategória Freestyle. A to by sme poprosili, aby sa k nám na pódium dostavil pán Oldřich Trens, pán Jiří Kuchář a pani Nikol Bachurová. Toto je porota pre základné školy a s totožným predsedom je porota Freestyle pre stredné školy, čiže ešte raz pán predseda pán Oldřich Trens, podpredseda pán Vladimír Komáčik a členkou je pani Zuzana Ságová. Už ich to aj všetkých máme. Nemáme všetkých, pán Kováčik už sa blíži. Teraz sú kompletní. A pristúpime konečne k slávnostnému otvoreniu našich súťaží. Tam by som poprosil všetkých zúčastnených, aby sa nezdržiavali, pretože hneď po otvorení bude vyhlásený oficiálny štart pre všetkých súťažiacich. Takže dovolte mi, aby som privítala
privítala všetky základné a stredné školy zo Slovenska a zo zahraničia. Vidím tu nášho nemeckého partnera z Berufsbildungsschule, Andreasa, máme tu ešte kolegov z Maďarska, kolegov z Českej republiky a teda viac ako 30 škôl zúčastnených zo Slovenska. Keďže je to 18. ročník, naša súťaž sa stáva plnoletou, tak dúfam, že všetko pôjde ako po masle, ako sme si predstavovali. Okrem súťažiacich tímov by som chcela privítať aj všetky firmy, ktoré sa zúčastňujú, či už sponzorsky alebo svojou prítomnosťou na tejto našej akcii. A samozrejme nemôžem zabudnúť na všetkých pozvaných protokolárnych hostí. Za ich zástupcu by som vyhlásila pána inžiniera Mária Zajaca. Je to riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Trenčine, ktorý by sa vám prihovoril pár slovami na začiatok. Dobrý deň prajem všetkým zúčastneným. Vážený pán riaditeľ Strednej odbornej školy tu priamo v Trenčine, vážené dámy, páni, milí študenti základných škôl, stredných škôl, vysokých škôl, milí hostia, dovoľte, aby som vás všetkých pozdravil na dnešnom vašom robotickom dni, ktorý je v poradí už 18. Ja dávam klobúk dole pred Strednou odbornou školou, že takúto akciu organizuje s medzinárodnou účasťou samozrejme. A som rád, že mladí ľudia zo základných škôl, stredných škôl a vysokých škôl majú možnosť ukázať svoje praktické a teoretické odborné znalosti a zručnosti. Stredná odborná škola tu priamo v Trenčine, verím, že vychováva dobrých žiakov, ktorí majú uplatnenie širokospektrálne v priemysle. A ja vám prajem, aj tejto konferencii prajem veľa úspechov, veľa nových poznatkov, veľa nových kontaktov. Nech sa vám samozrejme všetkým darí. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne pánovi riaditeľovi Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Trenčine, pánovi Máriovi Zajacovi. A nastal čas, aby som odovzdala slovo pánovi riaditeľovi Strednej odbornej školy, pánovi Choflíkovi, ktorý je teda zároveň aj predsedom celoštátnej odbornej komisie, aby nám slávnostne otvoril tento náš event. Dobrý deň prajem všetkým súťažiacim, dobrý deň prajem všetkým hodnotiteľom, všetkým porotám, vítam všetkých zástupcov vysokých škôl, všetkých firiem, ktorí už po 18. krát prišli do Trenčína. Je to taký malý zázrak, že sa nám v jednom školskom roku, teda v roku 2023 a 2024, podarilo uskutočniť, usporiadať takúto obrovskú akciu. Ja vám poviem pravdu, že sme išli do jednoho veľkého rizika, že či naozaj budeme schopní takúto akciu usporiadať ešte jedenkrát cez školský rok. Ale ja cez to všetko som rád, že sa nám to podarilo. Samozrejme, že len a len za vášho prispenia, že ste došli. Chcem sa poďakovať aj všetkým prispievateľom, všetkým sponzorom, ktorí nám prispeli na to, aby sme túto akciu mohli uskutočniť. Ja týmto pádom vlastne otváram 18. ročník Trenčianskych robotických dní v Trenčine a všetkých týmto vítam. Stále sme sa dostali k záveru úvodu, pretože náš pán riaditeľ vás drží na pätí, kým vyhlási slávnostný štart pre súťaže. Tak ja ho poprosím ešte raz, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže môžem týmto a v tomto okamžiku odštartovať súťaže Trenčianskych robotických dní v 18. ročníku. Ja držím palce všetkým súťažiacím a porotám prajem len a len tú šťastnú ruku, aby vybrali tých najlepších. Takže štartujem Trenčiansky robotický deň v 18. ročníku v Trenčíne. Držím palce.